tak ľahúčke. Ako dýcham, z úst mi vychádza biela hmla. Zatrasie ma zima. Vraj to bol mrázik, čo vám to hovorí, že by ten mrázik, ktorý spieval pesničku po zasneženom lese a zamrazoval stromy, ktoré nemajú svoje krásne biele šaty. Presne tak. Mrázik, slávny príbeh pre malých aj veľkých, pre všetkých, ktorí sa v divadle radi smejú, spomínajú a snívajú. Krásna nástenka, udatný Ivánuška, všemocný a dobrotivý mrázik, prefíkaná baba Jaga, zlá macocha, rozmaznaná fiflená marba, tí už teraz zavítajú k nám podaní žiakov špeciálnej triedy. Janíčko prišiel kúpec, videl tam Enička, uvidel hore Joláčku, Joláčka skonala, Eník rozšíril kázanie, Joláček po svete i mnoga Joláčiek išlo do pece.
prišiel čas na oddych. Teraz uvidíte scénku o podnikateľovi, ktorý je zavalený množstvom práce a vo veľkom zhone zabudne na vianočné sviatky. Čo sa dialo a ako sa to vyriešilo, vám ukážu žiaci 4. ročníka. Nech sa páči. Pán riaditeľ, môžem už odísť? Slečna oslovná, budem vás dnes ešte potrebovať. Mám dôležité stretnutie so zahraničným partnerom. To je neuveriteľné, ako sa všetci ponáhľajú domov. Len ja mám starosti, ako udržať túto firmu. Ale každý chce výhody, ale z práce uteká. Prosím? Áno, pravdaže. Viete, že sa na mňa môžete spoľahnúť. Áno. Teším sa na našu spoluprácu. Dopo. Strýko, ty ešte nejdeš? Tak ja už bežím. Prajem ti príjemné sviatky. Ale Talfatky, celé Vianoce sú podvod. Ale strýko, akýže podvod? Veru tak. Vianoce sú pre mňa len čas, kedy platím účty, zistujem, že som zase o rok starší, ale ani o chvíľku bohatší. Povedz mi, synovček môj, tebe už tie Vianoce priniesli niečo dobré? Veru hej. Vianoce som vždy považoval za čas, keď sme k sebe dobrí a láska. Keď si pomáhame a odpúšťame. Je to jediné obdobie, keď ľuďom neknú stúhnuté srdce. Aj keď mi teda nikdy nepriniesli peniaze, ale dali mi niečo. Čo? Radosť. Stále len telefonuje. Stále čumie do počítača. Pozerá len na list. Vôbec nemá čas na rodinu, na svoje deti. A má vôbec deti? Mne sa zdá, že to ani sám nevie. A bol on vôbec niekedy dieťaťom? Asi bol. Mám nápad. Čo keby sme mu to pripomenuli? Čo? No to, že bol dieťaťom. Veď on sám spieval Ježiškovi koledy pri jasličkách. A ako mu pri tom žiarlili očká. A to chceš urobiť ako? No počkať, to nie je zle. Kradneme sa do jeho snov a tam to všetko pekne krásne pripomenieme. Výborne. Vždy sa teším, keď môžem niekomu skočiť do reči. Nie, to snad. Už si pamätám, ako som mohol zabudnúť. Hlavne znie pieseň i vianočná vôňa medovníkov. Aký som odrazu sám a smutný. Koľko je hodín? Tak to ešte snad stihneme na tú večeru. Janko? Platí ešte tá večera? Tak fajn, už idem. Tak ja sa už ponáhľam, lebo ma čaká rodina. A Ježiško. A vy, ak chcete, môžete ešte niečo Ježiškovi zaspiať. Nech sa páči. Dobrý.
kapusto ihličí, drblet jagod zlat. Začalo sa veselý, spev a tanica. Ako sa ti jedlička páči medzi nami? Pozrite sa na mňa, deti, ako ten čas rýchlo letí. Vyrástla zo mňa krásna jedlička. Hviezdičky mi dali počte králička, snežik zase biele šaty, mrázik dnesol závoj zlatý. Meluzína